Maťo sa toho nebojí. Odvaha mu určite je chyba. Ale Šmonky to už vychytáva pomaly. Áno, už. Samozrejme je skúsenejšie, to vidno na tom pohybu, je presnejší, technickejší. Ale už je to tu. Na chvíľku nám to môže padnúť. Šmonky sa pritlačí k Maťovi. Ukročí si, vydrží 1-2 údery a následne to má otvorené. A to aby bylo. Opäť dobrý úder na druhé počítanie prvé. Prvé počítanie. Maťo ukazuje, že chce pokračovať, nevie, že asi do 8 sa napočíta, tak či ne? No poďme ďalej. No. Ja bych Maťo chránil tú hlavu teraz. A ide do toho, kamikadze. Zoberiem ťa so sebou do pekiel. Ale treba povedať, že to robí nepríjemné. A on má je vydýchaný. Za chvíľku príde moment, kedy si to veľmi užije. Šmolky. Minúta 20 dačo do konca tohto kola. Šmolky cíti, že teraz bude môcť zaútočiť a bude to môcť potiahnuť. A už je to aj načasované, vždy pri tom, ako Šmolky vybehne tam. Teraz tvrdé údery tam napadali. To smrdí ukončení, dámy a páni. No a Maťo stále stojí, za to si takisto zaslúžil. Bum. Takže to už teraz nie je pravdou. Prvý knockdown. Druhé počítanie, aj do zlého Poldova. Máme dokonca asi nejakých 20 sekúnd, si myslím. Nevidíme, nemáme teraz časomieru. No. A Šmolky ide po ukončení zápasu. Teraz takisto víri trošku vzduch. Máte vybavený. Koniec zápasu. Konec. Krásne trápený Brian, ktorý našiel čistú bradu. A Maťa z Leopoldova na kruhu bezvládneho po zemi. No a Šmolky bere víťazstvo v druhom kole na knockout. Ale treba Maťovi z Leopoldova zdať hol, pretože naozaj proti očividne skúsenejšiemu borcovi neukázal naozaj strachu a išiel do tej bitky a urobil ten zápas naozaj zaujímavý. Tu príde teraz ten priháček. Tu. Páni predali naozaj dobrú bitku, nebali sa to, pustili sa do seba a ako som tvrdil, Maťo z Leopoldova to skúsenejšiemu Šmolkymu ešte urobil naozaj ťažkým a nepríjemným. Priatelia, poprosím by som veľký potles pre Maťa z Leopoldova. Myslím, že si zaslúži veľký rešpekt. Máme tu výsledok 6. zápasu, druhé kolo KO, červený roh, David Šmolky, Záň, 13K. Šmolky.